Mladé talenty podporuje Besa Express Agency, sponzor relácie. www.besa.sk. Milí diváci, vítajte opäť pri sledovaní relácie Po zvonení. Najbližšie minúty budú venované gymnastike. Športová gymnastika je jedným z najstarších olympijských športov. Prvýkrát bola zaradená do programu olympijských hier v Amsterdame v roku 1928. Najbližšie minúty strávime v spoločnosti mladých nádejí z klubu Kešel, teda Košické šelmičky. Deti z tohto klubu doteraz dosiahli víťazstvo v prvých dvoch kolách slovenského pohára mladších žiakov. Druhé a tretie miesto v prvých dvoch kolách slovenského pohára starších žiačok. Víťazstvo na majstrovstvách Slovenska školských športových stredísk v športovej gymnastike. Víťazstvo na majstrovstvách základných škôl v športovej gymnastike v Slovenskej republike, a to v roku 2002. Tréner mladých gymnastiek z klubu Kešel Košice Pavel Havier sa gymnastike venuje už viac ako 34 rokov a za ten čas jeho rukami prešlo mnoho talentov. Aké je odovzdávať svoje rokmi nadobudnuté skúsenosti mladým? To by som musel strašne dlho rozprávať, ale tak vám poviem, že tým, že nám zhorela telocvičňa a dá sa povedať, že na Slovensku nám nikdy nikto nepomohol, jedine gymnasti Košice, ktorí nás tu prichýlili. Čiže my sme podnajme. Vychovávať deti, učiť ich, čo je to život, a učiť ich to, čo už sa dávno zabudlo, že gymnastika je vlastne kráľovná, pretože všetko sa odvíja, každý šport z gymnastiky. Dneska by sa dalo povedať, že už je popoluška, takže aj my tak vyzeráme, že gymnastiku nechce prakticky žiaden rodič, aby mu decko robilo, len prípravu na tenis, na futbal, na basketbal, hokej a podobne. Takže asi taká je situácia dnes. Ako ste už započuli, gymnastika je základ každého jedného športu. Preto nás zaujímalo, akí sú mladí gymnasti a gymnastky. Gymnasti závidím kolegovi Robovi, ktorý má partiu štyroch chlapcov, to sú páni dráči, a ja mám len to dievča, ktoré tam sedí, ktoré prišlo 26. júla, budú presne 2 roky na sústredenie a je suverénne najlepšia, videli ste, čo už dokáže. To je tiež dráč, ale už začína protirečiť a ťažko jej už ide do hlavy, že čo má spraviť. A tá druhá, tá má smolu v živote, je talent extra triedy, no ale žiaľ Bohu, v živote to má veľmi ťažké. Pokiaľ rodičia nebudú mať záujem, aby ich decko zdravo vyrástlo jednak psychicky, jednak mentálne, jednak telesne. Možno si práve teraz položíte otázku, čo môže dať gymnastika práve vášmu dieťaťu, no je toho naozaj dosť. Je to v prvom rade disciplína. Disciplína, kde človek vie si zadeliť čas. Ten, ktorý neprespí, nebude ho odvádzať od sústredenia na podstatné veci. Vec nepodstatná. A potom dopadnú tak, jak Erika, ktorú som vám predstavil. Absolutný dráč. Nemala to ani tretinu, ani štvrtinu talentu, čo má Diana, ale zmaturovala za jedna. V každom predmete. No a teraz sa už vyberáme za mladými gymnastkami. No tak, môj tati, on si písal s niekým na internete a uvidel tam nejaký gymnastický klub. A on povedal, že to musím vyskúšať. A to som mala len 3 roky. A keď som tu prišla, tak ja som vôbec nevedela, čo to je. Napríklad, čo sú tam tie bradla. A tak sa to stalo. Ty sa venuješ gymnastike 6 rokov, to je dosť dlhý čas. Prezrať, na akých súťažiach si bola a aké výsledky si tam zaznamenala? Niekedy som bola predposledná,
Niekedy som bola 9 z 25, niekedy som bola 3. na stupienku, niekedy som bola 3-krát prvá na stupienku a raz druhá na stupienku. Je gymnastika ťažký šport? Celkom hej. V čom najviac? Čo je také najťažšie podľa teba? Tá veletoče, čo sme teraz robili. A Ronda de Figueroa. No a ešte nám prezrať, kam by si to chcela s týmto športom dotiahnuť? Je to olympiáda, alebo by si sa chcela dostať niekam inam? Do Maďarska. Ja neviem, ja som ešte nikdy nebola v Maďarsku a ja chcem vidieť, jak tam vyzerá. Dajme práve teraz slovo čerstvej maturantke Erike, ktorá sa gymnastike venuje 12 rokov. Pamätám si prvý deň, keď som prišla do telocvične, ale nič viac. No aký bol ten prvý deň? Prišla si, pozrela si na všetky tie naradia a povedala si wow. Ne, povedala som, čo to je. Nie, nevedela som, že také ťažké veci sa dajú na tom robiť. Som si myslela, že je to nemožné. Ale za 12 rokov sa toho človek naučí naozaj dosť. Určite si mnohí kladú otázku, že keď ty sa venuješ tomu športu tak dlho, tak teba nemôže boliť ani chrbát, ani ruky, ani nohy, ani hlava. Ne, nič ma neboli. Akože bolo už pár úrazov, ale vážne nič ako tak ma neboli. No a taký najťažší úraz, ktorý bol, kedy bol? 2010, keď som mala, vraj som nemala zlomenú nohu, ale tak neviem, no, to tvrdí tréner, no. Ale odvtedy žiaden úraz, poklopeme na drevo, hej, žiaden úraz. Nie, nič. Ty si čerstvá maturantka, to prezradíme, veď to diváci vidia aj na tvojom tričku. Aká bola maturita? Som si myslela, že bude ťažšia, ale bola v pohode. A čo je ťažšie, maturita alebo gymnastika? Gymnastika, maturita je len jeden týždeň. Nie, tak jak sa hovorí, že maturita formalita, tak je to pravda. Gymnastika formalita neplatí? Nie, určite nie. Spomínali sme, že 12 rokov si pri gymnastike. Máš nejaké vytýčené ciele dostať sa na nejaké podujatia majstrovstva Európy, majstrovstva sveta, olympijské hry? Tak ja teraz odchádzam preč zo Slovenska, takže neviem, ako budem či budem pokračovať alebo nie. Skôr ako trenérka, nie ako gymnastka. Od čoho záleží, či budeš alebo nebudeš pokračovať? Či budú podmienky tam, kde idem. 6 rokov dennodenne sa v tomto športe zlepšuje aj Zuzana, ktorá, ako sama prezradí, cenných kovov má doma už viac než dosť. Tak tie výsledky boli tak, že tretie, druhé miesto, nebolo to nič extra, ale tak to už. A prezrať, máš výsledok, ktorý keď vidíš doma, ja neviem, diplom alebo nejaký pohár, medailu, tak si povieš, ej, tak na to som naozaj najviac pyšná? Ani nie, akože medaily mám veľa, ale nemám také tie nejaké najcennejšie medaile. Vlastne pre mňa je to cenné dosť, že som aspoň niečo dosiahla v tej gymnastike. Je gymnastika ťažký šport? Je to ťažké makať na sebe neustále, zlepšovať sa proste? Je to o niečom úplne inom ako ostatné športy, takže podľa tvojho názoru? No, je to dosť ťažké na kondičku, si myslím, aj na to, že musíme byť vlastne sústredené, keď skáčeme a nemôžeme sa šaliť, ale keď to robíme dlhšie, tak už je to také ľahké. No. Mnohí chlapci, keď vidia gymnastky, ako skáču na olympijských hrách, po prípade majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta, tak si povedia wow. Čo si povieš ty, keď vidíš napríklad chlapcov, pretože máte medzi sebou aj chalanov? Čo si povieš, keď vidíš chalana na hrazde napríklad? Neviem, nehodnotím to nejako, že wow, ale páči sa mi to, keď to robí čisto a keď vie niečo viacej ako ostatní. Ja už som skončila, už tu chodím iba niekedy, ale možno by som mohla byť nejakou tou trenérkou. Ak ste si povedali, že gymnastika je šport, ktorému by sa určite malo venovať aj vaše dieťa, tak najbližšie informácie sa vám určite zídu. Máme internetovú stránku, čo je moja obrovská slabina, pretože ja som skôr na hrubú robotu až potom na takéto veci, čo sa týka elektroniky. A tam je jednak kontakt na mňa telefonický, jednak adresa náša kmeňová, to je Trebišovská 10, ale trénujeme na Popradskej 84. Není problém. S radosťou uvítame deti aj tie, ktoré v budúcnosti nebudú mať na gymnastiku,
ale hrdím sa tým, že my ako oddiel športovej gymnastiky TVŽ, tak som musel robiť na hokejistoch, futbalistoch, hádzanárkach, tenistoch, krasokorčuliarkách. A v NHL tých chlapcov zo pár hralo. Samotnými menami sa ale Pavel Javier pochváliť nechcel. Nie, nesmiem robiť reklamu. A čo dieťa potrebuje na tréning, ak sa rozhodne zavítať do klubu Kešel Košice? Prípravka je dvakrát do týždňa, to sú dve školské hodiny, čiže 90 minút čistého času sa pracuje s takými malými deťmi. Vereme tie deti od 4 rokov, aby si zvykli v prvom rade na disciplínu, lebo sám vidíte, že tu, keď je to plné, a sú aj staršie deti, ktoré sú v pohybe, to malé decko, keby ušlo od trenérky a vtrhne mi tomu decku do staršiemu do dráhy, tak je nadrobno polámané. A to si nemôžeme dovoliť. Tie poplatky za tých 8 tréningov je 25 euro. Decká, ktoré trénujú 6-krát denne, čo naozaj chcú robiť gymnastiku, tak je to 40 euro. Tak potrebujú nejaké tričko, keď je chladnejšie, tepláky, keď nie, tak krátke nohavice a ponožky, to je všetko. Gymnastom a gymnastkám držíme palce a možno sa práve o týchto talentoch bude o pár rokov hovoriť a písať po celom svete. Za pozornosť, ktorú ste nám venovali, ďakujeme a tešíme sa na vás opäť na budúce. Túto reláciu vám priniesla personálna agentúra Besa Express Agency. Naším cieľom je spokojný klient. www.besa.sk